Čaute, tu je Leonardo Gaming a ja vás vítam pri historicky prvom parte Minecraft Survivalu. Natáčam to na mobile a musíme pozabíjať oviečky, Max. Tam taká sexica, také bude mať meno, že sexica. Škaredá je. No už je tu, sexica in the game. Hľadaj ma. Len ma neznásilní, aj tak som škaredý. Kde si? Mám skiny. Nenápadne ma ani za svet. Ale je to dobrý skin, aha. Jak som škaredý. Ty si pri piesku. Áno. Hej! Čo to stále stávam? Nebudem zavíjať s týmu teraz. Sklamalo ma to. Hop. Hop. Našiel som jasky. Zabijem ťa! Vidím ťa. Vidím sa. Počkaj. Ja musím zabiť poslednú ovečku. A môžeme si vyrobiť posteľ. Ale najprv musíme dať drevo, čo sa mi nechce. Ale iba pre jedného. No tak ty si budeš musieť nájsť vlastnú posteľ. Oh yeah. Kde si? Nehýb sa. Tam si. Áno, už ma vidíš. Aký som sexy. Vyzerá jak Bieber. A boj sa mňa, choď. Počkaj, to je dievča. A potom našiel som. Počkaj, zabijem túto. I don't like you. Ja som našiel teraz jaskyňu. Však to som ti hovoril. Tak ja som ho našiel prvý. Jasné. Počkaj tu a ja si idem nasekať drevo. A potom si spravíme všetko Ale ďalšie. nenasekaj. Nie, Ale áno. nasekám 8 stakov a stačí. Čo to je? Povedané, toto je milión. Strašne veľká jaskyňa. Vidím železo. Nemám nastavený zvuk preto, lebo kebyže ho mám naplno, tak nebudete počuť ani slovo, čo hovorím. Tak radšej som si to stíšil. Bože. Natáčam to na mobile, A multiplayer. A to budem natáčať s Max Steveom. A to budem na počkiel s ostávaním doma, keď skončíme, keď dostávame dom. Ale nejaký úplne malý. A spravíme tam potom veľa poschodí. A nahore by mohol byť. Áno, niekde. Nahore to je dobré. Oh, sexica! Sekáš drevo? Sexy. I'm sexy. Ježiš, zase tie reklamy vidíme. Nemyslím to zdrovo. To ti výjdu. Hovoríš, si myslím. Potom choď prehľadať tú jaskyňu. Lebo tam je toľko. Tak si všetkých pozabíjaj. Iba dve zabijem. Mám jedno. A poďte si mal. Vás zabiť. Sexy, vás zabiť. Poďte, ty mi neutekaj, ty jedna. Sexy očka. Mám dve, kde si ty. Dobre. Ja styky nechcem. Ale že si daj to. Bežme toto. Krompáč. No dobre, už by sme mohli stavať dom. Lebo už natáčame 5 minút až. Kým postaváme dom.
Keď si to zoberieš, bude to trvať krátko. Keď si to nezoberieš, bude to trvať. Čakaj, malo. Ja idem hľadať horu. Ja som už našiel takú trochu. No tak kde si? Tak ja tu teraz sekám drevo. Až teraz sekám. Ja ti vidím tvoj nick. Ale tam je tá. Logi. Ja tam mám koniec sveta. Ale to je tá jaska. Skúsme. Ja aj si pri piesku. Áno, Ježiš. Jožko, jaj. Si veľmi neslušný, Jožko. Money. Están que trofejky. Sú tu. Jaké košele? Tá reklama, košele. Ja, áno. Škoda, že tu vychádzajú košele. Ja košele nemám záujem. Esto no espere que cheque. No tak. Máme jedny dvere. Esto no espere se paraga. Ale tu mám koniec sveta. Ježiš, zlé kravičky, fujka. No. No hneď budem mať oné. Kromb. Jaký? Kamenný. Ale ťa neviem nájsť. Aj bože, Max. Prečo si taký Jožko? Hm? Ja neviem už. Nevieš už čo? Lebo si David. Majko. Môžem ťa tak volať? Nie, môžem. Dobre, sexy to. Bacha, lebo tu sekám. Mám dia, aj keď nikdy nenájdem, aj keď nájdem, tak sa zabijem. Krompáč. Ja som videl tvoj nick. Hodaník. Ale nie, srandujem. O Bože. Čomu nebolo rozumieť? Ideme. Poďme, pížamo. Maxim. Toto čo je? Odkiaľ to máš? Ešte nedá toto. Asi na dneska všetko. Nezakončili sme to s domom, ale na budúce nájdeme. Spravíme ešte dom. No dobre, čaute.